Keď sme nakrúcali toto stretnutie našich volejbalistov so štvornásobným majstrom sveta sovietskými reprezentantmi, hrajúcimi v tmavých tričkách, naše mužstvo malo vo finálových bojoch 6. majstrovstva sveta v pražskej športovej hale pred sebou ešte nejednu prekážku v postupe k najvyššiemu stupienku. Toto dramatické 5-setové stretnutie, ktoré trvalo 2,5 hodiny, bolo jednou z nich. Sovietskí smečiari vynikali tvrdými útokmi a po jednom z nich za stavu 2-2 na sety si náš tréner vyžiadal oddychový čas. Našim prišiel k duhu a rozhodujúci set vyhrali vo veľkom štýle 15-4 a tým aj celé stretnutie v pomere 3-2. Dnes už je 6. majstrovstvo sveta históriou a my môžeme našim volejbalistom gratulovať k hrdému titulu majstrov sveta. Na Pražskom hrade prezident republiky súdruh Antonín Novotný prijal našich športovcov nových majstrov sveta. Volejbalové družstvo mužov vracala sa z exibičného vystúpenia v Londýne a z letiska mala prísť rovno na hrad.